Vážení diváci, vítam vás na priamom prenose skákania z našej vlastnej vodnej nádrže, ktorú sme vytvorili postavením nášho vlastného, našej vlastnej hrádze. Teraz momentálne Šebo kontroluje hladinu, respektíve dno. Či tam nie sú veľké kamene a podáva správu o tom, že plocha je bezpečná na zoskok. Robo, ako sa cítiš? Cítim sa veľmi zrušene, je to obrovská výška, Stefana. Ja dúfam, že nič sa mi nestane, verím nášmu technikovi, že tam nie sú žiadne nebezpečné kamene. Mali sme ťa radi. Počkaj, Ďakujem. Dobre, Bol si dobrý otec. ideš na to. Pozor. Stefana, nie, ja nechcem. Seky, ako sa cítiš ty po tom, čo si videl prvého skokana? Ošikať. Ja som skočil na nohy. Ako ste videli v predchádzajúcom videu, Seky to môže iba ošikať. Predchádzajúcich dvoch. Ktoré ste nevideli. Lebo čiže... Nariť? Radšej nariť a ruky po seba. I can't do this, man! To udal? Nie, som dopadol. A? Ešte nekoč. Ako vidíte, dámy a páni, táto vodná nádrž nie je nebezpečná, pretože je príliš hlboká, ale pretože je príliš plitká. Seky, ideš na to. A ty máš dve gače, Robo. To je jediná. Je to divé. Pali? Aha. Oje. Chovám. Ideš na to. Ale môžeme nariť. Ty jak? Aj na hlavu. Ruky pod rýchom. Dám ti ruku, Seky. A počkaj, už sa trošku vyčistí. Nie, čakaj, Pali, teraz je to super. Pozor, je tam dina. Ty vole! Toto som chcel. Ty vole! Ešte raz, už pokrát. Aha, veď Lenďo. mám drevo na hradu. To sa im ako sačku. Tak čo tam bylo? Čo? Mám uviaľe vlasy. A potom som s Bohom krutý svet. Nie! Dobre, ja som sa polodil. Ty vole! Jaká riňavá voda. Ideš, Robo. Vypni to! Vypni to!